Dobrý deň. Dnes mám pre vás pripravený prenájom krásne zrekonštruovaného bytu na Prahe 4 v Krči. Byt 3 plus KK o celkovej rozlohe 60 m štvorcových sa skladá z dvoch izieb, veľkým obývacím pokojom s kuchynským kútom a až 6-metrovou zasklenou lodžiou. Veľkou výhodou bytu je, že sa nachádza len 3 zástavky od metra kačerov. Tak prídete na prohlídku, teším sa na vás.